Z kostkovej kopačky vyrazil. Divákom sa trnavské ťahy páčili. Menej už dymovnica a vytrhané sedadlá v tomto sektore, kde v zápäti tvrdo zasiahli poriadkové sily. Chvíľu sa nehralo a potom mali právo ťahu aj slovanisti. Viedli ho Majksnerom, ktorého však pozorne hrajúci Karhan zastavil. Na druhej strane šachovnice domáci zaútočili priamo na kráľa. Vo vzduchu trafil Kostka lakťom Molnárovu hlavu, lopta mu vypadla, no Karhan vzniknutú príležitosť nevyužil. Molnár sa potom príliš vehementne dožadoval svojej pravdy, až dostal žltú kartu. Ešte raz sa pozrime na tento vzdušný súboj, ktorý vzrušil divákov v hľadisku. Ale bude evidentné, že Kostka vo vzduchu jasne pravou rukou zasiahol Molnárovu hlavu. Molnár otrasený loptu stratil a potom, keď sa sťažoval, videl žltú kartu. Prvú z celkové 6 v tomto stretnutí. V nervóznom, nesúrodom prvom polčase boli naďalej aktívnejší Trnavčania. Bališovu prihrávku však nezužitkoval, hádam, najlepší hráč na ihrisku Ujlaki. Hra naďalej pripomínala šachovú partiu dvoch nervóznych partnerov, ktorí ovládajú ťahy, no vzrušení nedokážu ich presne realizovať. Z tejto akcie Mačák. Molnár už tušil, že slovanistický variant hry neprinesie úspech. Chvíľkové výpady neviedli k cieľu a bolo ich príliš málo, aby vniesli nepokoj do pevného trnavského zoskupenia. V tomto prípade bol po Tomášekovej akcii napokon strelcom Nigro. Hostia nenarobili domácim viditeľnejšie starosti. Trnavčanom však trvalo dosť dlho, kým zistili, že aj lídra možno zdolať. Paradoxne práve v čase tohto spoznania reality mohli inkasovať, keď Belasa bašta Kinder potiahla vpred, no Fišan v bráne situáciu zvládol. A tu ďalší sporný moment prvého polčasu. Fauloval v 16. chvíľa Mačáka. Pozrime sa ešte raz. Ujlaki odcentroval a v pokutovom území došlo ku kolíziu chvíľu s Mačákom. Tu vpravo, tú dvojicu o chvíľu vidíme teraz. Vyzeralo to na penaltu, ale rozhodca píšťalku nepoužil, čím domácich rozhneval. Ani z tohto pohľadu však nemožno na 100% jeho verdikt korigovať. Pozrite sa, tam vzadu sa to stalo. Hralo sa veľmi ťažko proti tomuto vetru, pravdepodobne. Tak určite, že ten vietor je veľmi silný a preto sa nedal hrať, by som povedal, že nejaký technický futbal, skôr to bola taká odkopávaná, ale druhý polčas sa to otočí a teraz budeme na koňmi. Snažili ste sa to trafiť po vetre, nepodarilo sa. Bude to aj v druhom polčase takéto? Tak naozaj je pravda, ten vietor tam strašne moc pomáha. Uvidíme, dá sa to lopta trafiť aj proti vetru, tak pokúsime sa o to. Ako sa vám páči teda derby v tomto prvom polčase? Tak kulisa je výborná. My sa pripravovali na Slovan, prakticky vieme, čo by má hrať a prakticky to tu ukazuje a musíme si dávať pozor na druhý polčas. Po prestávke pokračovala Trnava v miernom tlaku, ktorý sa snažila postupne gradovať. V úlohe strelca sa predstavil Hrabal. V priebehu 49. a 50. minúty potom dvakrát aj Soták. Tréner Pece urobil v kabíne prvú rošádu a na plochu ho poslal miesto Mačáka. To bola jeho prvá strela a po Gabrielovej dlhej presnej rozohrávke, keď sa presadil popri Chvíľovi, ešte aj druhá. Domáci mali častejšie strieľať v prvom polčase po vetre. U slovanistov sa o to pokúšal Nigro. A opäť aktívny Soták. Materiálna výmena priniesla Spartaku oživenie jeho variácií. Pridal sa i Moravec. Dopredu predral Balíš, ale ani nedal, ani Molnára nevyšachoval. To bolo v 66. minúte, v ktorej chcel Soták ešte raz vykresať nádej, no Molnár už svoje územie bezpečne ovládal. Diváci tlačili svojich vpred. Vo vypredanom hľadisku z bezpečnostných dôvodov nedali do predaja všetky lístky, by v niektorých sektoroch ani špendlík neprepadol.
a blížil sa záver. V ňom ponúkli Belasi už iba jediný pokus o mat z kopačky usilovného strelca Nigra. Archaniel Gabriel ďalej usmerňoval bílych andelov, no predstavte si, Balíš ani toto nepremenil. Ešte raz Gabrielov center. Moravcov cit a Balíšov prehratý súboj z očí v oči Molnárovi. 75. minúta mohla rozhodnúť. Trnavčania už posúvali dopredu všetky figurky, obsiahli celý priestor okolo pokutového územia hostí a v opojnej atmosfére sa snažili Slovan hypnotizovať či vynútiť si na ňom rozhodujúcu chybu. Belasi však zvládli záver rutinne, aj keď o výsledok sa museli dlho strachovať. Diváci boli vďační za každý prejav aktivity, no gólovej potechy im nebolo dopriaté. Napokon Fišan, ktorého v závere ošetrovali, ani Molnár mat nedostali. Diváci takú parádu nevideli, napriek tomu tí Belasi mohli byť spokojnejší. Po výsledku 0-0 zavládol zmier po nervóznom, ale v celku korektnom stretnutí, v ktorom bola Trnava lepším mužstvom. Napriek výsledku niet dôvodov, aby sa podobná partia nemohla uskutočniť aj na budúce. Futbal za to stojí a diváci v Trnave to vedia. Od súboja tretieho so štvrtým mužstvom tabuľky sa vždy veľa očakáva. V studenom, ale slnečnom počasí sa tentokrát očakávania divákov na Štiavničkách naplnili. Hral sa totiž na naše pomery veľmi kvalitný futbal. Úvodná polhodina patrila hosťom. Dukla mala síce miernu optickú prevahu, avšak v koncovke boli nebezpečnejší Spartakovci. Ich útočná snaha bola korunovaná už v 14. minúte. Po pravej strane unikol Bališ a na konci trnavskej akcie bol Stanislav Moravec. Bališovú nahrávku ešte Karhan nevyužil. Moravec však už bol pred odkrytou bránou úplne sám. Pre Trnavu boli nezaplatiteľné hlavne Gabrielove nahrávky, po ktorých vždy vznikali pred Šmukerom nebezpečné situácie. Po 25 minútach sa vojaci predsa len v útoku prebrali. Semeníkovi sa podarilo Fišana i prekonať, brankára však zastúpil v poslednej chvíli Karhan. O chvíľu bol už ale Fišan bezmocný. Strelec našiel v 16. Trnavy opusteného Slobodníka, ktorý strelou z 11 metrov vyrovnal. Slobodník si počínal skutočne rutinérsky a chladnokrvne prekonal trnavského brankára. Trnave sa v druhej polovici polčasu prestalo v útoku dariť. Napriek tomu mohli po Hrabalovej tečovanej strele opäť vyhrávať hostia. Vysoké tempo hry potvrdzuje aj strelcov sólový prienik, ktorý bol bodkou za prvým polčasom. Na Štiavničkách sme však stretli i futbalistu, ktorému hľadisko, v ktorom sedel, vôbec nesedí. Nesvrbia vás pri pohľade na pomerne kvalitný ligový futbal chodidla? No tak svrbia, povedal by som, že dosť. No. Človek, futbalista na tribúne, je to hrozný pocit. No. Veľmi rád by som chcel byť na ihrisku a je to teraz momentálne nemožné. No. V tlači sa objavili správy o vašom ďalšom mušinkovaní. Bola tam verzia s Maďarskou ligou. Teraz ste tu na futbale Bystrica, Trnava s trnavskou výpravou. Ako to možno vysvetliť? No tak v Maďarsku som na skúške bol som vo Vácii. Ja som sa s ním aj dohodol, že by sme tam mohol by zvyknúť ako taký kontrakt, že... Hneď po 7 minútach. Strelec to o tom zakombinovali, no a Semeník splnil to, čo sa od neho očakáva. Tótova prudká krížna nahrávka našla Semeníka, ktorý podobne ako Moravec pri trnavskom góle už nemal problémy.
V zápätí si vyslúžil potlesk i Šmuker za výkop, ktorý by sa dal nazvať i ohrozením súperovej brány. Hostia sa po inkasovanom druhom góle museli predsa len viac vysunúť do útoku, no a po hodine hry prebrali iniciatívu na svoje kopačky. Do trnavského útoku prišli na záverečných 15 minút čerství muži Krago a Soták. Nový útok viackrát dobre zakombinoval, ale bystrická obrana stála na pevných nohách. Na druhej strane sa Bystričanom pri odkrytej obrane Spartaka naskytali šance na rýchle protiútoky. Prvý pohrozil Toman. Hra mala neustále vysoké tempo i nasadenie samotných hráčov. Spartak už hral viac menej vabank, ohroziť Šmukera sa mu však darilo iba z diaľky. Najrušnejšie boli záverečné 3 minúty. Druhé varovanie adresoval trnavskej obrane Semeník, jeho koncovka však nebola podľa predstáv. Aj čerství muži v drese Dukly, Lapšanský a Jantek dokázali, že ich príchod na ihrisko nebol zbytočný. Tretie varovanie Jantek. Dukle to vyšlo až na 4. pokus. Už v nadstavenom čase sa vydal na sólový prienik strelec a gólom korunoval svoj výborný výkon v tomto stretnutí. Vychutnajte si tretí gól Dukly ešte raz. K strelcovmu prieniku skutočne niet čo dodať. Dukla Banská Bystrica, Spartak Trnava nakoniec zaslúžene 3-1. Nemýlte sa, to nie sú zábery z Dortmundu, Milána či Madridu. Takto svojich priaznivcov roztlieskali trnavskí futbalisti predvedenou hrou v zápase s Dunajskou Stredou. V úvode stretnutia hráči Dacu využili opatrný začiatok Peceho chlapcov na niekoľko pekných útočných akcií, ale postupne prenechali iniciatívu hráčom v červeno-čiernych dresoch. Trnavčania začali vládnuť na ihrisku od 20. minúty zápasu, ovládli hru v strede poľa a bolo len otázkou času, kedy padne prvý gól. V drese Trnavy hralo v týchto chvíľach 10 útočníkov. K 8,5 tisíca divákom v hľadisku sa v niektorých momentoch pridávali aj hráči Dunajsko-stredskej zálohy. Gól priniesla ukážková akcia Soták Moravec, z ktorej Karhan zaznamenal vedúci gól. Na spomalenom zábere je vidieť, že strelu tesne pred brankárom Šantom tečoval Súkeník. Tento moment poznačil ďalší priebeh zápasu. Trnavčania sa prekonávali v bojovnosti, všetci boli v neustálom pohybe a vytvárali si ďalšie gólové príležitosti. Bezkrvný výkon väčšiny hráčov v žltých dresoch silno kontrastoval najmä s výkonmi Ujlakyho, Moravca, Karhana. Gól, ktorý určite bude ašpirovať na gól mesiaca, padol z kopačky Moravca, ktorý perfektným volejom zužitkoval center Ujlakyho. Ujlaky bol ústrednou postavou a dirigentom trnavskej ofenzívy. Umožnila mu to aj voľnosť, ktorú mu v tomto zápase Dunajsko-stredská obrana dopriala. Gól nedal, ale bol pri zrode všetkých nebezpečných akcií. Obrancovia Dacu zastavovali väčšinu útočných trnavských aktivít len za cenu rohových kopov. Strelecké kopačky mal obuté obranca Karhan, ktorý svojím druhým gólom zvýšil už na 3-0 a dal tak bodku za výbornou hrou svojho mužstva v prvom polčase. Jeho presná strela prekvapila brankára Šantu. Útočný futbal sa hral v Trnave aj po prestávke. Strela Žákoviča však bola len symbolickým ohrozením Fišanovej bránky. Prím hrali domáci, výsledkom ich akcií na jeden dotyk v plnom pohybe boli ďalšie strelecké príležitosti. Postupne ich zahadzovali Soták, Ujlaky a aj Stano Moravec. Moravcovi však Ujlaky ponúkol reparát a ten šancu s prehľadom využil na strelenie 4. gólu. Trnava svojím víťazstvom a najmä predvedenou hrou začala útok na druhú priečku v ligovej tabuľke.
Po stredajšom kvalifikačnom výbuchu v Nantes chcel dnes futbalový priaznivec pokriať pri dueli prvého s druhým, lenže Neptún ako keby nebol zvedavý na našich ligových lídrov. Pán Pece, predchádzajúce dva zápasy Slovana s Trnavou sa skončili bez golov. Máte dnes v Talone pripraveného a nejakého strelca? No ja pevne verím, že toto počasie aj návšteva vyburcuje našich chlapcov k tomu, aby sa presadili aj pred bránou, pretože aj terén môže byť do určitej miery príčinou určitých sklzov, aj možnosti teda streliť gól, takže počítam, že góly budú dnes. Pôvodne ste ohlasovali ako zraneného pred zápasom brankára Fišana, dnes však nastupuje. No myslím si, že v priebehu týždňa sa usilovne naše tým lekárov pracovali na tom, aby sa dal do poriadku a ukazuje sa, že je v poriadku a dúfam, že podá kvalitný výkon. Spolu s ním verili aj trnavskí priaznivci. Prvú výstrahu pred súperovú bránu však poslal ich súper. Tento Nigrov center hlavičkoval titel vedľa. Bíli Andele dnes v červenom vydaní čakali na svoju príležitosť. Diabolské rožky vytrčali iba sporadicky a jedinú strelu medzi Molnárove žrde v prvom polčase vyslal aj to málo razantne čiperný Ujlaki. Čakalo sa na dramatické momenty pred oboma bránami. Po vysokej centrovanej lopte skákali Slovák s Fišanom a bolo z toho prvé extempore medzi hráčmi. Slovan mal prvú väčšiu príležitosť po štvrťhodine hry. Jurigova delovka z 20 metrov po peknej rýchlej akcii a spolupráci Zemana s Faktorom však minula bránu. Fišan sa márne naťahoval, ako ukazuje záber spoza brány. Lopta však minula sieť. Na kopačkách oboch táborov sa začalo iskriť. Po Ujlakyho rohovom kope si Molnár takto koledoval o žltú kartu. Trnavským priaznivcom sa to príliš nepáčilo a tak sa prezentovali dymovnicovým spôsobom. Potom opäť zasahoval Molnár. Moravec nešportovo zakročil a rozhodca Benedikt tasil žltú kartu. V celom zápase potom ešte 6-krát. Belase Tornádo získalo v nasledujúcom priebehu na 15 minút územnú prevahu. Búšilo do obranných múrov Trnavy, všetko však márne. Prihrávku na Meixnera zabrzdil v poslednej chvíli brankár Fišan. Najväčšia šanca prvej polovice sa na tehelnom poli zrodila v 30. minúte. Po Meixnerovom centri však Jurigovú hlavičku odvrátil na čiare stojací Kapko. Všetko ešte raz spoza brány, signál Titela s Meixnerom a v hlavnej úlohe potom Jurigova hlavička. Slovan skúšal preraziť šťastie stredom obrany, barometer jeho výkonu pomaly stúpal, ale ani Faktor svoju príležitosť nevyužil, opäť zasiahol skvelý Fišan. Situácia po tejto Faktorovej šanci bola vernou kópiou a klasickým obrazom prvých 45 minút. Zväčša sa hralo pred Trnavskou bránou. A zdá aj preto bol tréner Dušan Galis netrpezlivý. Už pred zápasom sa vyjadril, že to bude pre jeho tím najťažšia skúška v tejto sezóne. Podobne protestoval aj Fabio Nigro, no ten si napokon vykoledoval žltú kartu. Argentínsky gaučo na trávniku však pochopil, že je potrebné bojovať. Po Slovákovom centri sa odvážne vrhol hlavou, ale ani táto akcia sa neujala. Ostrie súbojov sa pomaly stupňovalo, Karhana vynášali na nosítkach. V závere polčasu sa predsa len blísli aj hostia. Pohrozili dvoma brejkovými situáciami. Najprv Ujlaky poslal do šance Kostku, lenže Vladimír Kinder potvrdil, že patrí medzi najrýchlejších obráncov našej ligovej súťaže. Sám Marek Ujlaky potom v 44. minúte sa pustil do šprintu na Molnára, ale Juriga zatiahol v poslednej chvíli faulom záchrannú brzdu. Po prvých 45 minútach teda 0-0. Do druhého polčasu nastúpili domáci s jednou zmenou. Slováka vystriedal Pecko, jeho rýchle nohy našla v 51. minúte prihrávka Faktora, ale Peckov center napálil Nigro.